Prajem vám príjemný dobrý deň, moje meno je Ľubomír Kadlčík a toto video bude zamerané na získanie zákazníkov pre vaše podnikanie, taktiež možnosť zarobenia si peňazí z domova. Ukážeme si v tomto videu, akým spôsobom sa nadstaví tzv. Autopilot, ktorý vám vyhľadá zákazníkov pre vašu obchodnú príležitosť. Nemusíte už sedieť pri počítači, nemusíte telefonovať ľuďom, nemusíte hľadať stále nových a nových zákazníkov, doprošovať sa im. Proste systém vám týchto ľudí automaticky vyhľadá, zapíše ich do vašej databázy a týchto ľudí sa stanú vaši reálni zákazníci, ktorí si kúpia váš produkt, vašu službu. V závere prezentácie si ukážeme aj možnosť zarobenia peňazí z domova a v úplnom závere naši kolegovia na kamere vám povedia svoje skúsenosti, čo práve ich oslovilo na tomto virálnom blogovacom systéme. Takže sa pohodlne usaďte a môžeme začať. Ako by sa vám páčilo získavať zákazníkov a obchodných partnerov? Bez telefonovania, bez menného zoznamu, bez reklamy a inzercie, bez akéhokoľvek hľadania? Tak sa pohodlne usaďte, práve začíname. V starej škole sieťového obchodu už to nie je proste tak, ako to bolo kedysi a my dneska si povieme, akým spôsobom to fungovalo do dnešného alebo do nie tak dlhého času. Ja sám v oblasti network marketingu podnikám 13 rokov, bol to predaj poisťovackých služieb, bol to predaj výživových doplnkov a počas týchto rokov som absolvoval niekoľko tisíc stretnutí, niekoľko tisíc telefonátov, zažíval som hodne odmietania, mal som vysoké režijné náklady, či už to bola samotná preprava, či už to boli stretnutia, kde sa museli platiť kávy, nealko, taktiež obedy, večere. Bol to nekonečný boj, nekonečný kolotoč vytvárania si menného zoznamu, ktorý bol proste nekonečný, účty za telefón a nie každý dokáže toto zvládnuť a preto dnes cez 90 ľudí klasickým spôsobom v sieťovom marketingu z dlhodobého hľadiska nikdy neúspeje a ľudia vyhľadávajú potom nové a nové obchodné príležitosti, kde absolvujú opätovne ešte raz to isté a opätovne končia. Pretože ľudia končia na týchto veciach, ako je vytváranie si menného zoznamu. Oni proste vystrieľajú svoj okruh známych, potom nevedia, komu majú telefonovať, pokiaľ aj si dohodnú stretnutia, zažívajú kopec odmietania, ľudia im nechodia na stretnutia. Ja sám osobne počas týchto rokov mám s tým skúsenosť, kedy som si dohodol stretnutia, naplánoval som si stretnutia, prišiel som na to stretnutie, presedel som tam koľko rázy celý deň na kávach a ľudia proste na tie stretnutia mi neprišli, boli nezodpovední, nedvíhali mi telefón, niektorí z tých slušnejších mi napísali SMS-ku, neprídu. Pokiaľ sa mi stretnutie uskutočnilo, väčšinou tí ľudia im povedali nie, ďakujem, nemám záujem, alebo mi povedali ja si to ešte rozmyslím, ale tým spôsobom mi dali jasne najavo, že proste nemajú záujem o moju obchodnú príležitosť, o moje služby. Takže bol to tvrdý boj, bola to tvrdá škola, dobrá škola samozrejme, ale dnes tá doba proste sa mení. Dnes je doba internetu, dnes je doba počítačov, vy však nemusíte tých zákazníkov hľadať, nemusíte ich naháňať, nemusíte sedieť celý deň pri počítači, aby ste tých ľudí proste hľadali a nemusíte im telefonovať. Dnes proste sú na to určené prostriedky, ktoré vám toto všetko zabezpečujú. Máme dneska plnú informovanosť, máme informovanosť cez internet, môžeme si dneska internet priamo pozerať v našich mobilných telefónoch, môžeme prehliadať Google prehliadače, môžeme sledovať videá na kanále YouTube, taktiež cez sociálne médiá, ako je dneska Facebook, LinkedIn, Twitter, dneska máme cez 300 sociálnych sietí, ďalej máme internet dneska v tabletoch, v počítačoch, čiže je plná dostupnosť informácií a už to nie je proste tak, ako to bolo kedysi. Čiže dnes už môžeme hovoriť o úpadku tradičného marketingu. A za úpadok tradičného marketingu je prakticky zodpovedný internet, pretože ľudia majú plnú dostupnosť k informáciám. Už to proste nie je tak, ako to fungovalo kedysi. Dokonca dneska 79% zákazníkov nereaguje na obťažujúce telefonáty zo strany call centier. 91% zákazníkov sa odhlásilo z odberov firemných e-mailov, 44% zákazníkov nikdy neotvára reklamnú poštu a 86% zákazníkov preskakuje reklamy v televízii.
Dnes je obrovská konkurencia, dnes je konkurencia v každom jednom odvetví, či už je to predaj služieb, alebo je to predaj nejakých produktov, je proste boj o zákazníka a preto je veľmi dôležité, aby práve váš potenciálny zákazník si na tom internete našiel vás. Dnes sú veľké náklady a v porovnaní so ziskami sa nedajú porovnať a preto je veľmi dôležité, aby tie náklady boli pokiaľ možno čo minimálne, keď podnikáte na internete a tie zisky boli vysoké. Na internete je dneska veľmi podstatné SEO, čo je optimalizácia pre vyhľadávače a o tomto sa taktiež budeme dneska v dnešnej prezentácii spoločne baviť. Za týmto všetkým stojí spoločnosť, ktorá sa volá Empower Network, ktorá začala fungovať v októbri roku 2011. Dnes spoločnosť Empower Network zaznamenáva obrovský nárast, má viac ako 200 000 spokojných zákazníkov a obchodných partnerov, je postavená na virálnom blogovacom systéme a založili ju dvaja páni, David Wood a David Sharp na Floride v Amerike. A spoločnosť Empower Network už v roku 2012, čiže o necelý rok na to, dosiahla veľmi zaujímavé výsledky a David Wood a David Sharp sa vyskytli v 100 najlepšie platiacich ľudí v sieťovom marketingu z celého sveta, sú na 8. rebríčku s ročným príjmom 7 56 000 dolárov. Samozrejme je tu veľmi veľa úspešných ľudí, ktorí dosahujú obrovské zárobkové príjmy, pretože Empower Network ponúka nielen virálny blogovací systém, ale aj fantastický školiaci systém, ktorý vás naučí, akým spôsobom byť jedničkou na trhu, akým spôsobom byť proste pred vašou konkurenciou a aby vaši zákazníci na tom internete práve vás si našli. Takže sme postavení na virálnom blogovacom systéme, virálnom marketingu. Virálny marketing je to vírusový marketing, je to marketingová metóda, ktorá využíva už existujúce sociálne siete na propagáciu výrobku i posilnenie povedomia značky, využívajúc pritom skutočnosť, že ľudia majú tendenciu informovať svojich známych o výrobkoch, službách, informáciách, ktoré sami považujú za hodné pozornosti. Uplatňuje sa pritom tradičné ústne podanie od človeka k človeku v duchu hesla "Dobre sa chváli samo", ktoré je však posilnené a umocnené vďaka moderným komunikačným nástrojom, ako napríklad internet. Taktiež sme postavení na obsahovom, alebo môžeme ho nazvať aj informačný marketing, ktorý je stratégiou, ktorá sa zameriava na to, aby si vás zákazníci na internete našli sami. Podnikatelia, ktorí využívajú informačný marketing, si svoju cestu k zákazníkovi vyrobia pridanou informačnou hodnotou a podnikatelia starého typu si tento prístup musia kúpiť, musia sa doprošovať alebo sa k zákazníkovi jednoducho silou vtlačia. Spoločnosť Empower Network investovala v roku 2013 do vlastnej blogovacej platformy 3,2 milióna amerických dolárov a WordPress a takisto aj Facebook nemá absolútne žiadnu šancu. Oproti Facebooku si vytvoríte profil u Empower Network o 35% rýchlejšie a s WordPressom sa to vôbec nedá porovnať, pretože je to o 83% rýchlejšie. Je to veľmi jednoduché, zvládne to každý jeden človek, ktorý nie je počítačovo zdatný. Máme 4 jednoduché kroky a na týchto 4 jednoduchých krokoch je postavený celý náš systém. Prvý krok Empower Network, druhý krok Lievik, tretí krok Autoresponder a štvrtý krok je váš zákazník, ktorý si zakupuje vašu službu, váš produkt. O návštevnosť sa vám stará virálny blogovací systém od spoločnosti Empower Network. Získavame ľudí z kanálov ako je YouTube, sociálne siete, Facebook, LinkedIn, Twitter, dneska máme cez 300 sociálnych sietí a taktiež prehliadač Google pomocou SEA, čo je optimalizácia pre vyhľadávače a SEO máme už priamo zakomponované v našich blogoch. Druhým krokom je Lievik. Sú to tzv. Kontaktné formuláre, ktoré sa umiestňujú na vaše blogy a do týchto kontaktných formulárov návštevník vašich blogov si zadáva e-mailovú adresu.
Taktiež máme veľké landing page, sú to záchytné stránky, ktoré môžu obsahovať aj video alebo textovú správu. Táto správa je krátka, je výstižná, tu je názorný príklad jednej z niekoľkých záchytných stránok, do ktorej po zhliadnutí tejto záchytnej stránky si váš návštevník zadá e-mailovú adresu, poprípade meno a priezvisko, ak to vy od neho požadujete. V tom ďalšom kroku je to samotný autopilot, čiže je to autoresponder, je to e-mailová kampaň. E-mailová kampaň je nadstavená už automaticky a môže byť nadstavená v anglickom jazyku, v slovenskom jazyku, v českom jazyku, v poľskom, v nemeckom, ruskom, akomkoľvek jazyku. Toto už máme hotové, dopredu všetko pripravené a e-mailová kampaň sú to informatívne e-maily, čiže newslettery, ktoré odchádzajú v pravidelných termínoch vašim potenciálnym zákazníkom, ktorých vy informujete o svojich produktoch, o svojich službách. Čiže vy môžete byť kľudne na dovolenke, vy môžete tráviť čas na pláži, vy môžete tráviť čas so svojou rodinou. Všetko je plno automatické a návštevník, ktorý zhliadne váš blog, zadá e-mail, odchádza mu kampaň a potom sa z neho stáva reálny zákazník. Čiže systém za vás pracuje 7 dní v týždni, 365 dní v roku, plno automaticky. V poslednej rade, čo mňa zaujalo osobne, je marketing od spoločnosti Empower Network, pretože spoločnosť Empower Network vypláca 100% provízie do neobmedzenej šírky, do neobmedzenej hĺbky, vypláca ich na elektronickú peňaženku a vy si objednávate Mastercard, na ktorú vám chodia peniaze. Tieto peniaze si môžete vyberať z ktoréhokoľvek bankomatu, kdekoľvek na svete ste, môžete s ňou platiť v obchode a peniaze sú vyplácané, ako som spomenul, do neobmedzenej šírky, neobmedzenej hĺbky v podobe 100%. Za virálny blogovací systém sa platí len $25, čo je v prepočte na eurá cirka 18,50 €. To je jediná vaša investícia, aby ste si mohli zriadiť virálny blogovací systém. Tu na obrázku som uviedol príklad, kedy sa vám do kampane zapojí veľa ľudí, jedna z nich si zakúpi virálny blogovací systém od Empower Network, je vaša obchodná partnerka a vy každý mesiac dostávate $25, čomu hovoríme pasívny príjem. Tejto pani sa do kampane zapojí taktiež veľa ľudí, kde ona privedie do obchodu 11 ľudí a vy dostávate z jej 11 ľudí každý jeden mesiac z jej druhého obchodného partnera, zo 4., zo 6., z 11. a potom z každého 5. človeka do neobmedzenej jej šírky dostávate každý jeden mesiac $25. Samozrejme tých obchodných partnerov a zákazníkov človek nemá len jedného, pretože na tom internete ľudia si vás nájdu sami, čiže je to len začiatok a vy máte tých obchodných partnerov a zákazníkov niekoľko a ten príjem vôbec nemusí byť $125 za mesiac, ale môže byť ďaleko vyšší. Moja osobná skúsenosť u Empower Network pôsobím cirka 9 mesiacov a už po 4. mesiaci bol ten príjem $2750, v 6. mesiaci už to bolo cez $3000 za mesiac a hovoríme, že je to pasívny príjem. Len za prvých 5 mesiacov sa mi zaregistrovalo 73 obchodných partnerov a zákazníkov do prvej úrovne. Samozrejme s nej sa rozvinula štruktúra aj do hlbších úrovní, čiže ste vyplácaní nielen do neobmedzenej šírky, ale ste vyplácaní aj do neobmedzenej hĺbky a to $25 každý jeden mesiac. Čiže s pribúdajúcim počtom zákazníkov a obchodných partnerov dostávate každý mesiac viac a viac peňazí. Teraz si povieme skúsenosti našich obchodných partnerov, takže toto je pán Slavomil Pavlík, takže ja pustím teraz jeho príspevok, čo jeho oslovilo na spoločnosti Empower Network. Dobrý deň, chcel by som sa vám predstaviť, volám sa Slavo Pavlík a chcel by som vám povedať niekoľko slov o tom, ako som sa dostal k Empower Network. Takže chodil som do školy asi 18 rokov, ako možno mnohí z vás, aby som nakoniec skončil vo fabrike, kde som pracoval na niekoho iného a kde niekto iný rozhodoval o tom, koľko budem zarábať.
preto som sa v roku 2003 rozhodol, že začnem pracovať sám na seba, ale vtedy som si už povedal, že tá práca alebo to podnikanie bude len cez internet, pretože som v tom videl veľkú perspektívu a vedel som, že môžem byť nezávislý proste od miesta, kde budem robiť. A už nikdy som nechcel robiť v nejakom kamennom obchode alebo nejakom kamennom podnikaní. Takže od roku 2003 som začal podnikať na internete a pred 3 rokmi som sa dostal k jednej spoločnosti, ktorá sa zaoberala predajom softvéru pre tvorbu videí na internete. Tam som sa zoznámil s Ľubom Kadlčíkom a vytvorili sme celkom zaujímavé podnikanie, ale nakoniec vzhľadom na rôzne peripetie okolo toho sme sa rozhodli hľadať niečo iné, takisto cez internet, a sme sa dostali k spoločnosti Empower Network. A keď som videl prvú prezentáciu o tejto spoločnosti, ktorá bola síce v angličtine, tak som sa okamžite rozhodol a okamžite som vedel, že to je to, čo chcem robiť a že to spĺňa všetky moje požiadavky na podnikanie v rámci internetu a predovšetkým, že nebudem musieť ja naháňať zákazníkov, ale bude za mňa pracovať automatizovaný systém, ktorý mi tých zákazníkov nájde a ktorý proste mi umožní, aby si ma tí zákazníci našli na internete. Zdravím a přeji všem hezký večer. Proč mě zaujal a proč jsem se rozhodla pro tento systém virálního marketingu? Vysvětlím úplně jednoduše. Cirka od roku 2003 působím v multilevelovém systému, vyzkoušela jsem dost společností, můžu říct, a snažila jsem se prodávat produkty, tak jako každý, který multilevelový systém dělá. Domlouvala jsem termíny, hledala jsem nové obchodní partnery, telefonovala jak diva a čekala na schůzce, až zájemce přijde. Mnohdy nepřišel a ani se neozval. Projezdila jsem tak mnoho kilometrů a investovala všechen svůj volný čas. Proč to říkám? U virálního marketingu si tady toto všechno můžu ušetřit. Píšu články, nahrávám videa do blogu a tím se zviditelním a lidé si mě najdou. Navíc obsluha těchto blogů je velmi jednoduchá oproti webovým stránkám, co si budeme říkat. Tím, že si mě lidé najdou a osloví mě, pokud je tematika zaujala. Propaguji jednoduše to, co nabízím, a to nabízím na celém světě. A musím podotknout, že vlastně anglicky moc neumím. To je právě tady toto geniální. A víte co? Lidé chtějí sami tyto blogy. Je to totiž pro každého a to je úplně jedno, co dělají. A navíc si tím navyšují e-mailovou databázi. A nemusím psát žádný seznam kontaktu, tak jak to máme obvykle u multilevelového systému. Pokud hledáte změnu a nástroje pro vaše podnikání, tak jste na pravém místě. Přeji vám hezký večer. Ahojte, všetkých vás srdečne pozdravujem. Moje meno je Jana Libáková a chcem vás aj ja privítať na webinári spoločnosti Empower Network a zároveň sa veľmi pekne poďakovať môjmu tútorovi alebo sponzorovi Ľubovi Kadlčíkovi za túto príležitosť. Musím sa priznať, že čas, ktorý sa venujem tejto spoločnosti, je veľmi krátky. Dnešným dňom je to len 3. týždeň, ale chcem sa úprimne priznať, že mám pocit, že sú to už minimálne 3 mesiace. Je pre mňa neuveriteľné, ako za tak krátky čas som si dokázala vytvoriť veľmi pekné vzťahy s ľuďmi, ktorí sa tomuto podnikaniu venujú už trošku dlhší čas. Som neskutočne šťastná, že sa mi podarilo už na úplnom začiatku odskúšať si, ako tento koncept funguje, pretože len vďaka tomuto konceptu som s touto spoločnosťou. Pre zaujímavosť bývam na vysnívanom mieste, kde som vždy od detstva túžila žiť. V malinkej obci uprostred krásnej prírody Slovenska, kde nemáme ani obchod, ani krčmu, ani kostol a tým pádom bohužiaľ ani žiadne pracovné príležitosti.
Aj keď už dlhšiu dobu s manželom podnikáme a sme členmi rodinnej firmy, hľadala som ten svoj vlastný biznis. Ale úprimne vôbec som netušila, čo vlastne chcem. A tak som zadala po anglicky kombináciu slov zmysel života do vyhľadávača a vďaka dobrým kľúčovým nastaveniam môjho sponzora som sa dostala a dokonca prepracovala k jeho ponuke a mojej príležitosti. Po zhliadnutí niekoľkých videí som hlboko v srdci pocítila, že to je toto pravé, je to to, čo som tak dlho strašne hľadala. Pustila som sa do toho na 100%, aj keď viem, že sa budeme musieť učiť a verím, že sú to tak cenné informácie, že ten voľný čas, ktorý tomu venujem, bude čoskoro stať za to. Je to úžasné, že počiatočné investície sú u Empower Network tak minimálne, pretože suma $25 je oproti bežnému podnikaniu pre mňa veľmi smiešná. Takže ma nič neťaží, aby som mohla s radosťou a bez akýchkoľvek negatívnych myšlienok napredovať a dostať sa k mojim snom. Verím, že práve u tejto spoločnosti sa mi to podarí a takisto aj vám zo srdca prajem, nech čoskoro zažijete aj vy ten pocit, keď pocítite a uveríte, že to je to práve a s ľahkosťou budete robiť všetko preto, aby ste boli úspešní. Takže videli ste našu prezentáciu, videli ste skúsenosti našich kolegov, našich zákazníkov, našich obchodných partnerov. Pokiaľ aj vy chcete využívať túto možnosť virálneho blogovacieho systému, pokiaľ aj vy chcete zarábať s nami peniaze, tak máte možnosť využiť túto príležitosť už dnes, a to len za $25. Pod týmto videom sa nachádza link, ten vás prevedie priamo na registračnú stránku, alebo si kliknite na tlačítko registrácia, vypíšte vaše kontaktné údaje, potom sa spojíme a začneme spoločne získavať zákazníkov a zarábať peniaze pre vás. Majte sa pekne, dovidenia.